časom dávnych, 200 ročia vzdialených, uskutočil sa objav veci, no vtedy neznáme. Profesor z Dánska, Hans Christian Ørsted, namaloval magnetizmu a elektrinný formule. Všeobecné zákony prírody a prírodné javy súvisia spolu ako čerstvé mlieko a zdravé kravy. Nuže, ukážeme si dneska jasne a zreteľne, ako spolu súvisia javy elektrické a tepelné. Nuže, Jorgán, zapoj mi tunák prúdik z voltovej galvanickej baterky. Áno, pane, hneď to bude, len si oblečiem baterky. Profesor už dávnejšie mal takú víziu, nejasnú pretuhu, že súvis medzi magnetkou a elektrinou visí vo vzduchu. Teraz, keď magnetku si všimol, chcel to pochopiť, no bol charakter a preto prednášku musel dokončiť. No to bolo dneska, študenti, môžete sa ísť schovať kde preč. Uvidíme sa zajtra. Nuže, poď, Jorgen, zapájať a vypájať baterky, keď už máš tie monterky. Profesor, už je tma, už je večer, chcem ísť spať. Nechce sa mi tu stále ten prúd zapájať a vypájať. No poď môj, tu máš. Zajtra dokončíme tento guláš magnetický. Joj, štetka, pamätáš si, keď sme boli mladí? To by boli časy. Joj, ženy sa dávno tak potačali jedna za druhou. No, vidím, že zmysel pre humor si nestrátil. Čauko, baby! Drahý. Dobrý večer našej ctenej návšteve. Drahý, kde si sa mi túlal? A zda nesedel si celý večer pri pive. Nie, neboj sa. Mal som ruky plnej práce. Ešte aj stále mám. Čo s tým spravím? Sám seba nepoznám. Venuj sa jej radšej ty. Ja idem už tatám. Preč. Nuže, 20 článkov galvanickej baterky, dneska bude objav veľký. Nuže, takto, poď mi sem zapnúť ten prúd z tej baterky, že čo sa stane. Hneď to bude, len čo si učešem vlas, môj pane. Profesor bol veľký vedec, pokusy znova a znova opakoval. Skúšal to v rôznych variáciách, ani chvíľu sa neflákal. Skúsil rôzne smery, nad i pod magnetku vodič umiestniť, 8 rôznych vodičov i cez prekážky ja ho chcel overiť. Pre magnetky z Mosadze a Živice mu tento jav neplatil, keď bol večer, Jürgen s odkazom pre jeho ženu vyrazil. Ach, muž môj, ďalej si. Ďalej. Zdravím, vážny už vám odkazuje, že túto noc chce v práci stráviť. Ach, ja žienka nešťastná, čo len bez neho budem robiť? Kto mi do postele teplú večeru navarí? Kto ma na noc poboská? Kto ma láskou obdarí? No tak ja nie. Galvanická elektrina idúca zo severu na juh nad voľne zavesenou magnetkou vychyľuje magnetku severným koncom na východ.
Pri ňom istom smere elektriny, keď je pod magnetkou, vychýľuje ju na západ.